Moje dnešné raňajky, sýr so šalátom, paradajkou a úhorkou a k tomu cviklový šot. Teším sa na to. Také veľmi, veľmi zdravé raňajky. Tak dnes sa to konečne prišlo. Idem kamarátovi doručiť týchto jeho 30 narodeninových darčekov a ešte teda ďalší mám v taške, pretože hneď ako ich mu odozdám, tak ideme spolu do divadla. A idem teda k nemu domov, kde mu chcem spraviť také prekvapenie, že mu to rozložím buď na zem alebo na posteľ a nech si to všetko prozbaluje. A myslela som si úprimne, že to zvládnem doniesť k nemu s MHDčkou, ale nezvládnem, pretože táto taška je fakt obrovská a dosť ťažká, čo som prekvapená. Tak jak sa dalo, tak som si to rozložila do tejto kabelky, do tejto tašky a nakoniec si zavolám Bolt, ktorý mi to všetko odvezie. A keďže sme obidva chceli ísť do SNDčka na predstavenie Milada o Milade Horakovej, tak som nám kúpila lístky, akorát to vyšlo na jeho narodeniny a teda povedal, že nebudem mať žiadnu veľkú oslavu, takže som rada, že si môžem ísť večer do divadla a hlavne na to, že to chcem už teda konečne vidieť. Som nabalená ako taký snehuliak. Idem si zavolať Bolt a veľmi dúfam, že som nič zabudla a mám všetkých 30 darčekov, lebo to bude potom hanba, ak som jeden zabudla, ale snad nie. Predstavenie Milada sa mi páčilo. Veľmi sa mi páčilo, jak to poňali. A to spracovanie, aj herci boli fajn, ale niečo mi tam chýbalo. Neviem, čo to bolo. Mali peknú scénu, ale niečo mi v tom predstavení chýbalo. Neviem prečo, niečo mi tam proste chýbalo. Ale akože celkovo sa mi to páčilo, ako nebolo to, že by som bola úplne proti. Dneska je ďalší večer, ja som dneska absolútne cez deň nič nerobila, ale teraz som celkom rada, pretože idem do divadla, do Slovenského národného divadla na Činohru. Volá sa tu Dnes večer nehráme a idem sa ešte predtým nájsť a vyhodiť tieto smeti. Dámy, dámy, vážení páni, príďte sa občerstviť do divadelného auditoria na druhom poschodí v strednej časti foaje. Tešíme sa na vás. Dnes večer nehráme. To sa mi veľmi páčilo. Tomu sa priznám, že som nedávala až takú veľkú šancu. Tá téma bola fajn, len som bola zvedavá, ako to spracujú. A na moje prekvapenie sa mi to páčilo. A napriek tomu, že to je také politické predstavenie. Tak to sa mi veľmi páčilo, to spracovanie. Akože to bolo fajn. Ako prvá polovica bola taká, že rozbehnite sa, inak to teda ako veľmi nefilujem. A potom v druhej polovici sa rozbehli a bolo to úplne super. To sa mi ako teda páčilo to spracovanie veľmi. Dnešný obed je väčší, než som predpokladala, ale objednala som si tento hamburger, obyčajný, ničím špeciálny. Hranolky k tomu a ešte barbecue omáčka, ale budem teda riadne naprataná. Som nečakala, že bude takýto veľký. No, hamburger som už zjedla celý a to som sa napratala. Ešte mi to zostali hranolky, tým asi zostanú na neskôr. Ale už som asi jednu, dve ochutnala a poviem vám úplne presne, jak v McDonaldu. Skoro každý deň sa pozerám na to, či pre Ukrajinu nemôžem odovzdať to svoje postelné prádlo alebo kabaty. A vždycky tam majú niečo iné a vždycky to nie je to, čo mám ja. A zatiaľ tu ešte humanú kontejner pri robote nemám. Takže ešte im pozerám, ale asi ako náhle príde, tak už to potom dám do humany, lebo už sa mi tu na to práši a zabrá mi to tu miesto. Dnes mám opäť divadelný večer. Dneska idem po dlhej, dlhej dobe do divadla Gunagu. Ide na predstavenie herečky. Ja už som na jedných herečkách bola strašne dávno. Potom mali aj pokračovanie. A toto neviem, či naštudovali iba nové obsadenie a s nejakými možno obmenami v scenári. Alebo je to niečo nové, ale pokračovanie uvidím, som veľmi zvedavá.
som bola ešte na predstavení herečky. Ja som si to pomýlila, keď som vám hovorila, že už som na tom predstavení bola. Nebola som, to bolo predstavenie modelky, nie herečky, takže to s ním absolútne nemalo čo dočinenia. Takže to som si pomýlila, takže to bolo úplne o niečom inom. A napriek tomu, že som čítala, o čom to bude, tak som to proste zaudla. Ale potom, jak už sa začala tá scéna, jak už začalo to predstavenie, tak som si potom spomenula, že aha, však ako ja som o tom čítala. Takže už viem, na čo idem. Gunagu je moje asi prvé divadlo, kedy som si začala uvedomovať, že ma fakt divadlo baví. Akože extrémne. A preto mám také veľmi zaláskované divadlo Gunagu. A teda už som tam dávno nebola, lebo teda hrajú oni väčšinou také dosť autorské predstavenie, hlavne od pána Klimačeka. Niekedy ten humor je taký u mňa na hrane u nich, ale na to, na čo som bola, tak som bola spokojná. Aj s týmito herečkami som bola spokojná. Nebolo to predstavenie, že by som odtiaľ odchádzala úplne, že wow, akože to bolo, neviem, nenormálne dobré. Videla som aj lepšie predstavenia, ale nebolo to zlé. Akože dosť som sa na to nasmiela, len v rámci predstavenia som mala niekedy taký pocit, tam boli také prázdne miesta. A hlavne tam mali veľmi málo miesta. Akože malo to tam také, že už vynovené po tom, čo som tam odtedy ja bola. Ale teda majú tam akože veľmi zle spravené pre mňa sedenie. Aspoň, že sa snažili na malom mieste dať veľmi veľa stoličiek proste a miesta vytvoriť. Takže toto bolo za mňa trošku také, že... A to predstavenie akože fajn. Ako pobavila som sa, ale nebolo to pre mňa také, že by som z toho bola úplne úžasnutá. Keďže nemám doma nakúpené, tak som si objednávala jedlo z Voltu, dnešný obed. Nevidela som vôbec čo, ale ak som uvidela v jednej ponuke bolonské špagety, tak som na ne úplne dostala chuť. Takže po dlhej dobe mám bolonské špagety aj so syrom a už si budem musieť zajtra prichystať nejaké jedlo z domu, nech už nemíňam toľko peňazí. Práve mi napísalo Slovenské národné divadlo, že dneska ruší predstavenie, ktoré mám kúpené lístky. To je už druhýkrát, čo som si kúpila lístok na toto predstavenie a bolo zrušené. A som sa tak potešila, že si ho pozriem a nič. A je v podstate bez náhrady, takže môžem iba vrátiť lístky. A dostanem za to peniaze. No, škoda.